Čaute ľudia u ďalšieho videa. Minulá reakcia sa vám páčila. Kamo, mal som tam dve komentáre, kde bolo jedno napísané najlepšie video v histórii a druhé super video. Chcem sa poďakovať to tým, čo mi to napísali. Lebo je to pre mňa veľké ako malý youtuber. No a dneska máme ďalšiu reakciu od nejakého kanálu Lemon Brawl Stars. Neviem, čo to znamená. Legendary Brawlery proti Brawl Stars. No nerozumiem tomu, ideme na video. Dajte like a odber. No a neviem, či ste videli minulé moje video, čo som zrobil včera. Volalo sa to... máte 10 minút na to a 41 sekúnd mi dať like a odber a napísať do komentáru 41 sekúnd a 10 minút a dávam na ten komentár like, srdečo, a keď ste youtuberi, dávam na váš kanál odber. No a to platí aj na toto video. Všetky toto videa 5, čo zrobím, budú na to platiť. Tak ideme, nebudem som okecávať, ale ideme na video. Čau! Dobre, odber, áno, aj nedajte like, ale odber, áno, to dajte. Tak, neviem, či to majú vidieť, ako je náma. Dobre, Candy, versus Stitch, kámo, komu držíme? Stitch. Alebo Candy, lebo vyhrá. Ako to majú odber a like? Ok, dobre, zabala. Ďakujem na ceste. I have to do the cool. Yeah! Come on, Sandy vyhrala. That's a point 6-7. Idem na víno krokodíle. Oj, ale ja som držím Leonovi, bo mám ho. Leona nemám. Keď som už hovoril také debiliny, niečo také, no tak aj ja chcem povedať. Nie, ale nie debiliny. Nová reštika. Počkaj, kaka. Tiško. Teraz tiško, dobre? Nová reštika majú... To je jedno. To poviem niekedy, no kedy. A nie som s mojou sestrou, no di. A toto video budem s mojou sestrou, no nič. Som mal dať iné. Dobre. Hej, skry sa, áno, môžeš. A ja ťa potom nájdem. Potrebujeme na to? Okej. Aj! Máme už hľadať. Dobre, tak, ideme na to. Ja som si chcel to dať.
Majte pred obrazovkou. Stále sa trápite s obmedzeným rozpočtom na vianočné darčeky? Stále neviete, aké darčeky vybrať na Vianoce? Tému tu klame o 100 eur, more. Klarka. Hej, dobre, Klarka, nechceš ísť ku mamke tam? Ne. Tatko niečo varí, poď sa pozrieť. Hej, a ukáž mu ten meď a toto, ukáž mu to. Hej, Oli ti otvorí. Otvárajú sa vráta. Poď. A ukáž. A buď tam chvíľu dlho, aby si mu to povedala, čo to je. Dobre, ideme. Jep, dobre, česté verisku. Ale tu nevíde. So much anger. Keď už vyhral ten Chester, musíme si niečo oznámiť. Nová reštika v Kežmarku, normálne na juhu. Blok pap. B-L-O-C-K-P-U-B. Choďte tam, ale kamo. Lakné ceny ako do frasa, ako neviem čo. A ten burger, kamo, keď si dáš ten burger, ty už tak sa cítiš, ako keby si bol vo raji. To je neuveriteľná chuť. A tie hranolky. A ten dizajn vnúka. Zatleskam. Tak choďte tam. Finále medzi Leonom a Sandy. Oh, chill. Ja typujem Leona. Time. A ďalšia vyhrá Leon. Relax. Ako ten držím Leonovi. Leon vyhrá normálne krovový a proti samému Leonovi. Dinozaura Oliver. Ako dlho má to video, potom sa pozrieme do komentárov, keď tam bude vôbec nejaké slovensky. Pred 1 rokom, no nič, pozeráme to na rok 25. Sleep, chance, dream. 24 alebo 25. To reálne.
na lista je Sandy, ok. Teraz Draco, aby si to ako keby hrálo ale to asi Joj, Draco vyhral. A tam držím všetko. Ja nerobím out. Hashtag warnings. A ten Draco ma nič nemôže. Ten Draco ani nič. Čo som nechcel robiť? Ja som debil. Ideme naspäť. Prepáčte, že mám debilný hľad a to Draco ide do finále, zdá sa. More, Draco, verím sa. Draco vyhral. Tak až vydajte sa mu like a odber. Počkajte. Niečo skúsim. Tam bolo napísané, že dostanem 10 neviem čoho. More. Počkajte, to sa skúsilo. Dobre, tak dám. Musím dať like. OK, dám like. Potom mám dať im odber. OK. Potom mám napísať do komentárov niečo. Kde je ten odber, More? Kde sú komentáre? Sem sú. Potom si ich ešte prečítame. Je tu daj slovenský. To je jedno. No a teraz. Dobre, musím